A keďže sme v kultúrnom dome, my sme si pre vás nacvičili jedno prekvapenie, pretože viacerí z vás si určite pamätajú, že v roku 1987 až 90-91 sme práve v tomto kultúrnom dome nacvičovali, a to v zostave nielen my dvaja. A preto pripravte ruky na veľký potles, pretože prichádzajú na pódium Erik Baresta a niekde sa hádam objaví aj Laco Duhovič. V časoch našich mladíckých a junáckých sme hrávali ešte naživo a my sme si včera urobili takú malú skúšku tu v našej takmer skúšovni dole o poschodie nižšie, tuším, alebo vedľa to bolo. A zaspomínali sme si na niektoré skladby, ktoré sme takedy hrávali naživo. Ospravedlňte zníženú kvalitu akordov. 20 rokov sme predsa len nehrali naživo. Ale 25 rokov netancovala? Na to ti to išlo fantasticky. Keď nám to pôjde tak, ako tebe tanec, úspech zaručený. Takže, dámy a páni, Laco vtedy hrával na bitvie. Statívy sú tu, na boku. Potrebujeme kecať, lebo máme statív nepripravený. Dobre, nevadí. Dámy a páni, Laco Dulovič v tom čase hrával na bitvie. No, my sme si už hovorili, čo je to veľký potles do Rimavskej a toto bolo veľmi slabé. Ako vidíte, Erik Aresta hrával na gitaru. Tak, nevie, zabudol, no. Juraj hrával na basovú gitaru, Juraj Matinko konkrétne. A moja maličkosť hrávala nie na klavíri, ale na klávesových nástrojoch. Môžete potlesť aj pre mňa, potešiť sa. No, v tom čase vzniklo niekoľko skladieb. Počkaj, ja idem teraz ku klavíru, že? Áno. Vzniklo niekoľko skladieb. Prvá z nich, ktorú vám teraz zahráme, keď sa tu namontujeme, má názov Prvá dáma. Je to konkrétne Eriková skladba, len aby ste vedeli. No môže byť potlesk, samozrejme. Eriková skladba, ktorá mala názov, alebo má názov Prvá dáma. Ready? Stoli presreté rady pohárom, bude to večer svetový, dvere sú ešte zavreté, no len na krátko, buď už je každý hotový, ale je posledný pohľad na šaty a účes, každý sa teší, kto najviac zasíja, neviem sa dočkať, pretože Aj keď ja si netuším,
Takže druhá skladba bude mať názov Requiem pre Suzanu, ona sa dostala tiež na náš prvý album a v tomto prípade je to presmerne Jurajová pesnička. Takže dámy a páni, v Rimavskej slobode Matovar a Requiem pre Suzanu. Dobrá správa. Zistí sa mi. Tak super, tak ideme na to. Zázračná hviezda, zázračný deň, perfektné dievča, to vycítiť viem. Ty sa spája, slova sú dnes tak zvláštne, na pokraji raja skúšať lietať je krásne. Nevnímam, že čas uteká, že kvapka za kvapkou po skle sneká. Už druhý deň prší, každý plie moja nádej, kde tá pravá iskra trčí znaju. Dnes večer nájdem, pokúšam šťastie, ty ho predo mnou skrývaš, máš dom kaos, keď nie si so mnou, cítim, že mi chýbaš, cez tunel v nás ti zavolám. Už mi je jasné, že ti neodolám, snáď pomôže nám. Skrývaš, mám to na úzke, nie si so mnou, cítim, že mi chýbaš, cez tunel v nás ti zavolám, už mi je jasné. Z našich prvých prevzatých skladieb, ktoré sme spievali v tom čase live, bola skladba, ktorá mala názov La Bamba. A to si budete podľa mňa pamätať aj vy viacerí, budeme radi, keď sa k nám pridáte. Pán doktor, máte lieky na chamtivosť, hej, dáte si. Veľa, veľa. Tak skúsime niečo také. Bye.
zaspívali spolu s nami, ale tak naozaj ste. Takže ak ste pripravení, môžeme ísť na to. Podstate lepšie ako v klube mladých v 86. Aj keď je pravda, že prekonať výkon z klubu mladých z 86. zase nebolo až tak ťažké. Prosím, vám ďakujeme aj vôbec za to, že sme mohli toto tu po 20, neviem či nie 5 rokov odprezentovať niečo také, čo sme tu v Dome kultúry svojho času nacvičovali. No a my vám samozrejme ďakujeme pekne, že ste prišli a nekončíme, pretože Erik pokračuje v zábave, ale dovolili sme si takéto malé prekvapenie. Dúfam, že to nebolo až také zlé a ja verím, že to bolo dobre. Nám sa to páčilo a verím, že aj vám. Ďakujem pekne.